Nie, nikto mi nepovedal, že sa bude musieť vyzliecť do náha. Nikto to hovoriť nemusel. V biznise sa to považuje za prirodzené. Nie, moment, Matias, poď sem. Matias, ty si mi nepovedal, že sa mám vyzliekať. Lolita, prosím ťa, nerozčuluj sa. Rozumiem, že sa hanbíš, sú to tvoje prvé fotky. Nezáleží na tom, že fotím po prvý raz. Išlo mi to výborne, kým mi nepovedal, že sa mám vyzliecť. Čo naznačuješ? Myslíš, že ťa chceme zneužiť? Nie, jasné, že nie. Lolita, mrzí ma, že to cítiš inak. Zrejme nebudeme spolupracovať. Nie, počkaj chvíľu. Verím vám, ale... Skús ma pochopiť, vyzlieť sa pred niekým cudzím vôbec nie je ľahké. Ale my nie sme cudzí, sme priatelia. Buď rada, že sa ti venujeme, lebo sa musíš ešte veľa, veľa učiť. Všetky top modelky takto začínajú. Áno, ďakujem vám, máš úplnú pravdu, prepáč. Fajn, vymyslel som niečo. Odídem preč a zostaneš sama s Jaceom. Je profesionál. Nie. Keď skončíte, tak mi zavoláte. Nie, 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 nikam nechoď, budem rada, keď budeš pri nás. Dobre. Uvidíš, že tie fotky budú fantastické. Kde si, David? Idem sa dopustiť omylu. Človeče, chceš ma vydesiť? Idem za Alejandrom. Šíbe ti? Áno. Kam ideš? Do baru, kde pracuje. Si si istý, že je to správne? Nie, ale aj tak nemám čo stratiť. Takže uvidíme sa v bare. Nie, upokoj sa, viem sa o seba postarať, zostan doma. Nie, človeče, keď sa trápiš nad ženou, nedopustím, aby si nakoniec zostal sám. Takže sa tam stretneme. Mám pocit, že môj osud je dávno predurčený, Vanessa. Som nútený pokračovať v šľapajách môjho otca. Nehovor tak, Manuel. Manuel, tvoj otec chcel, aby si žil lepšie. Prosím, nesklam ho. Skúsim. Ale myslím si, že nemám inú voľbu. Aby si vedel, že je mi to veľmi ľúto. Vďaka, že si prišla. Potreboval som ťa. Potreboval som ťa. Snad nie je možné. Musím odtiaľto vyjadzovať ľudí. Pozri. Alebo radšej vyskúšajme, čo nám môžu ponúknuť nižšie vrstvy, Isa. Preboha, dievča, kedy si stratila vkus? Isa, nemáš pocit, že je David zo dňa na deň krajší a krajší? Fešáček. Zbláznila si sa? Pripravuješ sa na absolútnu chudobu? Vrav si, čo chceš, ale som presvedčená, že nás tí dvaja príjemne prekvapia. Nie, ďakujem. Nebudem sa zaplietať s proletariátom. Á, drahá, v živote treba vyskúšať všetko. Áno, tak ti želám veľa šťastia. Nemôžem tým nič stratiť. No jasné. Ešte jeden, prosím. Poprosím vás vlastne dva. A k tomu aj pre pánov. Dobre, dvakrát. Ďakujeme. No tak čo? Mama Patricie Rinconovej mi poskytla interview. Čo ti povedala? Patricia sa zabila. Mala preto vážny dôvod. Znásilnil ju jej spolužiak. Vedela som to.
Vedela som to, vedela! A ako vždy, táto informácia nám nebude k ničomu. Mýliš sa. To interview je vážne obvinenie. Cítim, že sa približujeme k pravde. Pravdu už poznáme dávno, ale ako ju dokážeme iným? Máme dočinenia s deťmi najmocnejších ľudí v tomto štáte. Nebuď pesimista. Postaram sa, aby som za každú cenu odhalil zločin. Pomôž mi. Dorotea, prosím, prezraď mi, čo sa stalo. Kiež by som mohla, ale na čo? Po prvé nepomôže to a po druhé sa dostanem do problémov. Buď si istá, že teba neohrozím. Neviem, nič neviem. Chceš spravodlivosť? Áno. V tom prípade mi povedz všetko, čo vieš. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predverský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Nedáme si niečo? Prepáčte, senorita, ale my sme si nič neobjednali. Presne. Toto je pozornosť podniku. Odteraz bar patrí mojej dobrej kamarátke Isabele Dominguezovej. V tom prípade je to niečo iné. Na zdravie! Vynikajúce. A prosím ťa, odkáž Isabele, že mi nemusí posielať dary, lebo mňa si získa veľmi ľahko. Čo ti šíbe, idiotko? Nerobím tu poslíčka. Aká si agresívna. Nechám ťa s ňou, borec. S dovolením, seniorita. Juliana, prosím ťa, nevieš náhodou, kde je Alejandra? Pracovala tu ako čašnička. Už tu nepracuje. Nemusíš sa preto trápiť. Neboj sa, nebudeš potrebovať čašničku. Dnes večer ťa budem obsluhovať ja osobne. Juntas, las chicas de la escuela somos con nuestro estilo oculto donde seguirá. Say ho, say ho. ¿Na zdravie? Na zdravie. Somos más, ya verás, y la bomba de tiempo va a explotar cuando nos veas bailar y caerás. Say ho, say ho. Si pasas por mi lado, ya sabes que... Čo robíš? Balím sa. Nevidíš? Nie som slepá. A nebuď drzá. Povedz mi, prečo sa balíš? Pretože zajtra cestujem, mama. Máš s tým problém? Áno, mám s tým problém. Nikam bez opýtania nepôjdeš. Pustíš ma? Nie. No, vidíš? Práve preto sa ťa odteraz nebudem pýtať, či mi niečo dovolíš, alebo nie, mama. Rozhodla som sa, že idem a musíš to rešpektovať. Čo to do teba vošlo? Nebudeš so mnou takto hovoriť. Nikam bez môjho súhlasu nepôjdeš. Mama, pred chvíľou som povedala, že ťa nebudem žiadať o dovolenie. Unavuje ma byť poslušným dievčatkom. Unavuje ťa to? Áno. Vieš čo? Sklamala si ma. Odídem a hotovo. Alejandra. Alejandra, poď sem. Alejandra, hovorím s tebou. Bráček, David. Keď žena odmietne muža, je rozumné odísť.
Ani neviem, prečo som tu, Gabriel. Nemal som sem chodiť. Podľa mňa je dobré, že si prišiel. Človek musí veriť v silu osudu. Nie, s mojím osudom som už dlhší čas dosť na nože. Dobre, tak to zmeň. Neskúsiš sa s ním udobriť? Čo naznačuješ? Á, David, konečne otvor oči. Čo si slepý? Nevšímaš si, ako sa ti Juliana ponúka? Nie, poznám tú šibnutú ženskú. Zahráva sa. Dobre, na tom nezáleží. Takúto príležitosť si za žiadnu cenu nesmieš nechať ujsť, drahý David. Nemám záujem. David, vieš, že klin sa klinom vybíja. Aspoň tak hovorí ľudová múdrosť. Na zdravie. Na zdravie. Navyše, takéto chuťovky sa ti nebudú ponúkať každý deň. David, hovorím ti to z vlastnej skúsenosti. Na ubolené srdce nie je nič lepšie, ako dievča odhodlané urobiť pre teba čokoľvek. Je to chutnejšie a zdravšie ako najlepšia čokoláda. Na zdravie. Na zdravie. To je ono. Si prekrásna. Áno. Áno. Skvelé. To je ono. Vyzeráš naozaj sexy, si prekrásna žena. A teraz sa mi predveď, chcem ťa vidieť atraktívnejšiu, zvodnejšiu, provokatívnejšiu. Pozri, skús myslieť na sex a na rozkoš. Nie, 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 to chcete odo mňa už veľa. Ale no tak moja, túžiš byť top modelkou, alebo nie? No tak? Nie, ďakujem. Choď ty, David. No tak bež, starec. Tak sa mi páčiš, chlapče. Poriadne ju znič. Chcem ťa upozorniť, že dnes večer budeš len môj partner. Čakal som na teba. A na čo? Urobíš mi ďalšiu žiarlivostnú scénu vrátane facky? Nie. Chcem sa ospravedlniť. Neviem, ako ti to vysvetlím. Mal som záchvat zúrivosti. Odpusti. Tvoj záchvat zúrivosti si nechcem pripomínať. Miláčik. Prepáč. Prepáč mi. Vážne som ti nechcel ublížiť. Ale ublížil si. Ale prečo ma nevieš pochopiť? V tejto domácnosti ma už nikto nerešpektuje. Som ťažko chorý človek. Nikto ma nelúbi. Mám pocit, že sa všetci za mňa hambíte. A to ti dáva právo byť ma, Rafael? Nie. Samozrejme, že nie. Totiž som hlupák. Prepáč mi. Prepáč, už ťa nikdy neudriem, žena moja.
Rafael, ako ti potom to môžem veriť? Pri našich deťoch ti prisahám, že nikdy na teba nevzťahnem ruku. Bohužiaľ, nemôžem ti dôverovať. Prosím ťa, prepáč mi. Prepáč mi. Som úplný idiot. Dobre, Rafael. Verím ti a odpúšťam ti. Ďakujeme. Dobre, ale ak sa to ešte raz zopakuje, odídem od teba. A odídem navždy. Dúfam, že ti je to jasné. Nie, už sa to viac nestane, miláčik. Už sa to viac nestane. Dobrý večer. Čo chceš? Pozdraviť ťa. Áno? Už si ma pozdravil, môžeš odísť. Wow. Prečo je seniorita hrubá a agresívna? Pozri. Okolo nás je veľa ľudí a nechcem, aby nás spolu videli. Čiže neprichádza do úvahy, že si to rozdáme na toalete? Ani omylom. Nevieš, o čo prichádzaš. Ak veľmi chceš, môžeš na mňa počkať pri východe. Uvidíme, čo potom. Ako si želáš? S Bohom. Zabávaš sa? Áno, veľmi. Teším sa. Počúvaj. Keď o tebe lepšie uvažujem, nie si až taká zlá. Práve naopak. Uvidíš, že som neskutočný poklad. Naozaj? Chceš sa presvedčiť? Zavezieš ma domov? Samozrejme. Poď ďalej. Takže tu bývaš? Len dočasne. David, niečo ti poviem, ale prosím ťa, neprezraď ma. Rodičia prišli o všetko, čo mali. Kým si vyriešia problémy, môj strýko mi platí tento hotel, aby som nežila v chudobe. Kde sú tvoji rodičia? Ušli. Odišli z krajiny. Prečo nezobrali aj teba? Musím tu dokončiť strednú školu. Vidíš, aký mám ťažký život? Je mi ťa ľúto. Nemusíš ma ľutovať. Pomôž mi. A čo chceš, aby som urobil? Marta, čo tu robíte o tomto čase? Po všetkom, čo sa stalo, Don Roberto, som mala v dome veľmi veľa povinností. Choďte si odpočinúť. Áno, práve si idem zavolať taxík. Nie, viete čo? Odveziem vás. Nie, je veľmi neskoro, aby ste niekam išli. To nie je žiaden problém. Okrem toho, šoférovanie ma zbaví stresu. Myslím, že je nevhodné, aby ste teraz niekam chodili. Marta, v žiadnom prípade neostanem doma. Tak sa rozhodnite. Soy como soy, no debo explicación. Nadie rige mi vida, la dueña soy yo. Mueren de envidia al ver mi libertad. Ya rompí mis cadenas, no voy a cambiar. No tengas miedo, hermano, ya no hay tiempo de dar marcha atrás.
Už sa cítiš lepšie? Nie. Ej, Lolita, bože, nemáš sa prečo hanbiť. Toto je profesionálna práca. No áno, ale chcem aspoň vedieť, kto všetko uvidí moje fotky. Nemusíš sa strachovať. Tie fotky uvidíš ty a ja. A ak sa ti niektorá nebude páčiť, vymažeme ju. Dobre. Neželám si, aby ma všetci videli úplne nahú, Matias. Nemusíš sa vôbec hanbiť. Máš to najkrajšie telo, aké som kedy v živote videl. No áno? Videl si ich veľa? Áno, ale žiadne nebolo ako tvoje. Si chrapuň. Á, drahá. Prosím ťa, vysvetli mi, prečo toto všetko pre mňa robíš. Poviem ti to, ale neuveríš mi. Aspoň sa o to pokús, nie? Páčiš sa mi. Veľmi sa mi páčiš, Lolita. Myslím, že som do teba zaľúbený. Myslíš? Som si istý. Chcela by som takto zostať do konca života. Zrejme sme sa dopustili omylu. Nie, to nie je omyl, David. Viem, cítiš sa vinný, že si Alejandru podviedol. Ale toto je iba začiatok. Začiatok čoho? Neviem. Niečoho veľkého. Niečoho veľmi pekného. Pozri, to, že teraz spolu ležíme v jednej posteli, ešte neznamená, že... Nič nehovor. Chcem vyliečiť všetky tvoje rany. Viem, že ma ešte nemôžeš mať rád, ale časom sa do mňa zaľúbíš. A budeš ma ľúbiť minimálne ako ja teba. Alejandra, ja... Nevolaj ma Alejandra. Prepáč mi. Juliana, nemôžeš byť do mňa zamilovaná. Horko ťažko spolu vychádzame v škole. Ešte prednedávnom sme sa ledva pozdravili. David, si veľmi krásny muž. Môžeš si vybrať hoci, ktorú chceš. Boh vie, aká ženská si ťa čoskoro uloví. Nechcem, aby si o nás robila veľké ilúzie. Túžim o nás snívať. Pretože ti verím. Verím sebe. Verím, že naša spoločná láska prekoná všetky starosti. Nechaj sa ľúbiť, David. O zvyšok sa postarám. Napriek tomu, že sa tvárite, aký som pre vás neznesiteľný, pociťujem, že máte pre mňa veľkú slabosť, seniorita Dominguezová. Toto nemá byť romantická návšteva. V živote by som od vrúcnej osoby, ako ste vy, nečakal takéto prirodzené gesto. Rada riešim veci priamo, bez zbytočných rečí okolo. To je perfektné. Vy ma využívate, ja využívam vás, všetci sa využívame. Blúznim, alebo som tie slova už kedysi počula? Áno, okrem toho, že som chudobný, som aj málo originálny. Áno, to som si už všimla. Prejdime k veci. Budeme sa rozprávať, alebo pristúpime k vzrušujúcejšej časti. Vyzerá to ako návšteva u lekára. Seniorita, viete, kde je posteľ? Chodte, vyzlečte sa a o chvíľku sa vám venujem. Ja si zatiaľ niečo nalejem. Možno tento večer bude nakoniec celkom príjemný. Á, naleješ aj mne, prosím ťa? Ako si želáte, seniorita. Ďakujem. Sé que estoy hablando sobre ti. Viem, že Veronikina reakcia bola absolútne neprimeraná. Úprimne vyrazila mi dých. Čo povedal Santiago? Nič, Santiagovi už dlho nezáleží na tom, čo Veronika povie alebo nepovie. Ja sa s jej hlúposťou zmieriť neviem. Don Roberto, musíte byť trpezlivý. Doňa Veronika prechádza ťažkým obdobím.
Nie, nic si nenahovárajme. Veronika je vážne chorá žena. Dobre, tak ju presvedčte, aby vyhľadala odbornú pomoc. Marta, som unavený bojovať. Môj syn je ochrnutý. Moja žena je blázon. A ja som na mizine. Nič pekné ma nečaká. To nehovorte. Videla som vás prekonať už aj oveľa ťažšie situácie. Nevidím dôvod, aby ste to nezvládli. Prepáčte mi, že sa vám tu sťažujem. Nie, čo odpúšťať. Viete, že mne predsa môžete povedať čokoľvek. Ďakujem. Nie za čo. Ja ďakujem za odvoz. Po rozhovore s vami sa cítim oveľa lepšie. To ma veľmi teší. Dobrú noc. Dovidenia. Prosím vás, nič si tu nezabudnete. Aha. Neboj sa, nedovolím, aby sa tá múmia dozvedela, že som tu bola. Mimochodom, stále ti platí byt? Po tom, čo sa stalo naposledy, zrejme už dlho nebude. Ak máte záujem naďalej využívať moje služby, neurobíme dohodu? Veľmi sa mi tu páči. Apartmán je perfektný pre moje aktivity. Kriste, pane, kam až siaha tvoja naivita? Tam, kam môže. Mali by ste to vedieť najlepšie. Už usudzujem to na základe vašich rečí, ktoré vediete, keď sa s vami milujem. Predpokladám, že siaha veľmi ďaleko, či skôr veľmi hlboko. Á, aký si ordinárny. Som realista, señorita. Nie ste so mnou pre moje bohatstvo. Ani pre môj rodokmeň. Preto sa nazdávam, že ste so mnou jednoducho preto, že som vynikajúci milenec. Predstav si, že poznám oveľa lepších milencov ako si ty. Iba vo svojich snoch. Señorita, mám pre vás veľmi zlú správu. Nikdy v živote som sa nestretol s tak nešikovnou a tak neskúsenou milenkou, ako ste v posteli vy. Ty idiot! Čo sa to ku mne dovoluješ? Nie! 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 Nie? No. Sé que estoy hablando sobre ti. No me importa ya. Señora, môžem vám pomôcť? Áno. Ne. Čo sa vám stalo? Potrebujem, aby ste ma operovali. Aby ste ma operovali. Aby ste ma operovali hneď v tomto momente. Señora, konzumovali ste v nemocnici alkohol? Nerozumeli ste mi? Čo? Chcem, aby ste ma operovali a zmenili ma tak, ako som vyzerala predtým, lebo som bola veľmi krásna, nádherná žena. Neschopní doktori, ako vy ma takto doriadili. Pozrite, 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 ako vyzerám. Vyzerám ako monštrum. Chcem, aby ste ma operovali hneď teraz, hneď upokojte teraz. Upokojte sa, señora. Pomôžte mi niekto! Ochranka, ochranka, do máme tu súrny prípad, prosím, príďte. Zbavte ma to! Senora, upokojte sa, no tak, senora, no tak upokojte sa. Martin, senora, senora, nekričte, prosím, senora, upokojte sa. Nechytajte sa ma, nechytajte sa ma! Okamžite sa upokojte. Chcem, aby ste mi pomohli. Chcem, aby ste mi pomohli. Pomôžeme vám, senora, nebojte sa. Nechcem. Áno?
Pri telefóne. Ako k tomu došlo? Dobre. Hneď tam idem. Bože. Už odchádzaš? Áno, idem domov. David, nechoď. Zostaň so mnou, dobre? Nemôžem. Nemôžeš alebo nechceš? Maj sa pekne. Zajtra sa stretneme? Áno, jasné. V škole. Nie, zajtra je sobota. Prosím, prepáč mi. Neviem, kde mi hlava stojí. Viem, o čom premýšľaš, David. Zabudni na Alejandru. Vybrala si nebezpečnú, ale za to výhodnú cestu. Nedovolím ti, aby si ju ohovárala. David. Alejandra nie je taká, ako si všetci myslia. Jedného dňa zistíš, aká je naozaj. Je ambiciózna žena, ktorá hľadá muža, čo jej zaručí dobrú budúcnosť. Kto je lepší ako princ Esteban San Miguel, dedič najväčšieho bohatstva v tomto štáte? Ak ty hľadáš to isté, ver mi, že si si zmýlila osobu. Ja ti môžem zaručiť len to, že nemám ani centavo Juliana. Nie, David. Neposudzuj ma zle. Mám ťa rada pre niečo iné. Páči sa mi na tebe veľa vecí. Pozri, kráska. Ak ma chceš, neprajem si, aby sme sa spolu rozprávali o Alejandre. Rozumieš mi? Dobre. Len jedno ti chcem ešte povedať o Alejandre. Je to žena, ktorá vie, čo chce a ako to dosiahnuť. Môžeme sa porozprávať? Mám inú možnosť? Prichádzam v miery. Mama, prepáč mi, ako som sa s tebou pred chvíľkou rozprávala. Prezradíš mi, čo sa s tebou stalo? Ako ti to... Nepáči sa mi, že ma ľudia kritizujú, mama. To sa so mnou stalo. Celý život som sa snažila, aby som bola úprimná a čestná, veď ma dobre poznáš. A zrazu akoby utelo a ľudia si o mne myslia to najhoršie. Ľudia? Akí ľudia? Všetci naokolo, moji spolužiaci, moji profesori, ty. Nenapadlo ti, že si sa možno začala správať inak? Meníš sa. A možno, že som len konečne začala rozhodovať sama za seba. Miláčik, nikdy si nebola ku mne agresívna. Nebavíme sa o agresivite. Porozprávajme sa otvorene. Problém spočíva v inom. Ľudia nedokážu pochopiť ani sa zmieriť, že ja chodím za Stebanom. Popravde, ešte som nemala čas nad tým uvažovať. Neviem, či s tým súhlasím, alebo nie. Koho klameš? Mama, som zamilovaná do syna tvojej úhlavnej nepriateľky a vďaka tomu nemôžeš pokojne spávať. Zamilovaná? Áno, mama, som do Estebana veľmi zamilovaná. Prepáč mi, ale ty ani nikto mi nezabráni, aby som s ním ostala. Nechápeš, že my, čo ťa máme radi, ťa chceme ušetriť trápenia? Nie je život náhodou práve o tomto. Robiť chyby a poučiť sa z nich. Nikto nemôže žiť za mňa môj život. Asi máš pravdu. Mama, nehádajme sa. Nestojí to za to. Bude lepšie, ak sa čím skôr zmieriš s tým, že odteraz budem sama posudzovať, čo je pre mňa vhodné a čo nie. A možno s mnohými mojimi rozhodnutiami nebudeš ani trochu súhlasiť. Tvoja žena mala nervový záchvat a bolo nutné dať jej sedatíva, aby sa upokojila. Čo stvárala?
Prišla sem v podnapitom stave. Vykrikovala na nemocničný personál, že chce byť okamžite operovaná. Museli sme zavolať ochranku, aby sme ju spacifikovali. Bože môj. Radím ti, aby si jej vyhľadal dobrého psychiatra. Dokonca dovolím si tvrdiť, že by si ju mal dať na špecializovanú kliniku, kde by sa zamerali na jej psychickú poruchu. Musím už odísť. Odveziem ťa. Nie, Manuel, netreba ma voziť. Mal by si radšej zostať tu za svojou rodinou. Už nemám rodinu. Vieš, čo ti poviem? Potom, ako som videl, koľko ľudí sa pred môjim otcom plazilo po kolenách, ma mrzí, že mu dnes zostalo iba pár mužov, ktorí sú mu verní aj po smrti. Dobre, to je smutné, ale nemôžeš nechať Vanessu samú. Tá seniora je zúfalá. Máš pravdu. Uvidíme sa zajtra. Poviem niektorému z chlapcov, aby ťa odviezol domov. Dobre. Je mi to ľúto. Naozaj. Ďakujem, že si prišla. Nikdy ti to nezabudnem, Rosia. Ahoj, miláčik. Máš nebodaj dôvod byť na mňa nahnevaná? Nebuď cynický, Eduardo. V tej košielke vyzeráš nádherne. Nechcem, aby si dnes v noci so mnou spal. No, perfektné. V tomto dome je izieb až, takže spinkaj v ktorejkoľvek len chceš. Nie, odídeš ty. Nie, toto je moja izba. Toto je naša izba a bývame v našom dome. Ak si nepraješ vidieť, aká viem byť mrcha, radšej odíď. Tak to je vrchol. Vyhadzuješ ma z môjho domu. Nášho domu. Budem rátať až do troch. Ak neodídeš, začnem ničiť všetko, čo mi príde pod ruku. Čo by si povedal, keby sme začali tvojim obľúbeným televízorom, za ktorý si utratil Mailand? Raz... Karina, neopováž sa! Dva... Dobre, v poriadku, už idem. Ale prosím ťa, nič nenič. Rosia. Milé od Rosio, že prišla za tebou. Áno. To dievča je najlepšie, čo ma v živote stretlo. Keby nebolo Rosio, neviem, ako by som to teraz zvládol. Teším sa. A ty? Ako sa cítiš? Oci! Ahoj! Neverím, že si na mňa čakal. Uhádla si.
Ale vážne, prečo si tu sám? Neznesiem, keď sme s Karinou v spoločnom priestore. Tento dom má dosť izieb na to, aby si tá krava každý deň v týždni vybrala inú miestnosť. Potrebujem utešiť. Otec, neviem, prečo ju konečne nevyhodíš z domu. To ona ma už vyhodila z izby. Čo? Vy chlapi sa neviete o seba postarať? Kam ideš? Brániť ťa. Isabela, prosím ťa. Nech nezničí môj televízor. Okamžite vypadni z tejto izby. Isabela, nevstupuj do mojej izby, kým sa neosprchuješ a nevydezinfikuješ. Nechcem, aby si ma nakazila nevyliečiteľnou chorobou. Drž hubu, hlúpane, a vypadni. Myslím to vážne. Ja tiež. Áno? Vypadni, lebo ťa vykopnem. Konečne mi urobíš tú radosť. Neprovokuj ma. Isabela, nezabúdaj, odkiaľ pochádzam. Vieš, že som skvelá bitkárka. Tento okamih budeš ľutovať do konca života. Ty pobehlica! Ty kráva! Pusti ma! Suka špinavá! Drž hubu! Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.